Keby si to mal porovnať, čo je ťažšie, je to herectvo alebo šport? To sú dve, akože keby som si dal porovnať, že herectvo alebo šport, to sú dve veľmi špecifické veci, že proste to sa nedá porovnať, lebo tam pri tom športe naozaj človek sa môže tak zraniť, že je úplne zle, alebo aj najhoršie sa môže stať. A tu herectvo, to je také, že proste môže človek sa tam, môže využiť nejaké jeho veci, ktoré nemôže tam pri tom športe, alebo tak by som povedal, a nie je tam to nebezpečenstvo, ale vlastne tuto musí človek viacej byť taký sústredenejší, ale hlavne to hovorím, že ja som nemal žiadne texty, to som bol veľmi rád, ale preto som tam chodil aj hodinu pred tým natáčaním, aby som proste vnímal a nie že učil, ale proste, že jak to funguje, lebo ja som videl tých hercov meter odo mňa a proste zahrali tie roli brutálne a tie texty 5-minútové konverzácie, čo mali, na to by som si nedal, poviem na rovinu. A je to veľmi náročné a nie je to vôbec ľahké, takže obi dve sú veľmi ťažké, ale úplne na inej ceste by som povedal. Ešte mám teda poslednú otázku, keď si vravel, že v tom ringu sa môže teda športovec ťažko zraniť a teda môže dojsť aj k najhoršiemu. Ako reálne sa môže stať, že v tom ringu vlastne športovec zahynie? No jasné, že môže stať, lebo to je vlastne taký šport, aj sa to stalo párkrát, ale zase tým je to vlastne, že jednoduchšie, že napríklad veľa, ako som hovoril príklad, že nech futbalista ide, beží a zozadu ho kopnú, nečakane vyhodia koleno alebo hoci čo. A tunák sú dvaja pripravení atleti proti sebe, ktorí sú natrénovaní, ktorí vlastne trénujú každý deň na to, aby sa tam stáli jeden aj druhý a proste vedia, že na čo majú čakať, vedia, čo očakáva toho, že niekto ho chce udrieť, takisto aj druhej strany. A ja hovorím, tú tragédiu je kvôli tomu, že ten úder môže padnúť naozaj, že nečakanie niekde inde, takže nie, že zámerne ho niečo, alebo tie škrutenia, alebo takto, lebo to naozaj je veľmi nebezpečné, ale zase je tam málo percenta, takisto, jak veľmi veľa futbalistov uhynulo aj na ihrisku a nevedia, že prečo len padli, takže nie je to tak, že často to je, ale sú tam časté tie brutálne zranenia, ako hovorím, že otvorené zlomeniny, alebo tie rozsekané tváre a potom musia ich zašiť na 50 štychov, že musia vymeniť občiansky a takéto veci. Ale to je krásne na tomto športe a tí ľudia vlastne, ktorí to odsudzujú, to vlastne odsudzujú preto, lebo nemajú k tomu žiadny vzťah. Tento šport musí robiť ten, ktorý to miluje robiť. Musí mať nejakú ten prah bolesti, musí mať ďalej a proste, že keď ho udrú, tak musí sa z toho tešiť. Veľmi je to ťažké vysvetliť človeku, ktorý proste tomu nevyzná a nežije sa do toho. Ale zase my športovci možno ináč pochopíme nejaký iný šport, napríklad tie šachy, ak môže tam sedieť 5 hodín a kúkať na jedného koňa a potom ide ďalej. Takže to je úplne, že názor na názora a je to tak, reálne. A proste preto hovorím, že tento šport, čo robíme my, to sa nedá robiť, že pre peniaze. To musí robiť človek naozaj, že to miluje robiť. Bez toho to nejde. Ultimátum v sobotu o 20:35 na Jojke.